Máte chuť na tresku? Tak na takto pripravenú rybu sa z detstva naozaj nepamätám. Perfektný rybí steak s jemnou omáčkou Tomka. Luxus. Rozpálte olej a orecujte šalotku. Citronovú trávu, galangal a čili nasekajte, pridajte aj s pretlakom do hrnca, zarestujte a zalejte vývarom a kokosovým mliekom. Prihoďte limetkové listy a nechajte variť. Potom všetko scedte, dochuťte ryby omáčkou, aby ste vybalancovali chute a premixujte. Nalejte do omáčnika spolu s bylinkovým olejom. Filet tresky naporcujte a dobre osolte. Rybu opečte na rozpálenom oleji do zlatista, potom ju otočte, pridajte maslo a chvíľu polievajte, aby nasala chute. Rýžový papier ponorte do rozpáleného oleja a za pár sekúnd máte krásny dokonalý čips, ktorý použijeme na servis. Z kaviárového citrusu vytlačte perličky a spolu s bylinkami nimi ozdobte čips. Na tanier dajte rybu, zalejte omáčkou, pridajte kaviár a položte čips. Verte mi, toto je, ako sa hovorí, nebo v puse. Trošku pikantná zamatová Tomka omáčka. Perfektná treska, ktorá sa priamo rozpadá v ústach a na záver vám praskne malá limetková perlička, ktorá celý pokrm dokonale ochutí sviežou chuťou. Recept a samozrejme aj suroviny nájdete na rohlíku. Čau.